Mesto Holíč mohlo opäť po roku privítať milovníkov motoristického športu na 13. ročníku tradičného holíckého zámockého okruhu. Už od raných hodín bola pre návštevníkov v areáli zámku otvorená aj výstava veteránov. Vidieť ste mohli nielen historické automobily a motocykle spred pár desaťročí, ale aj vzácne staršie kúsky. Tohtoročný zámocký okruh bol opäť súčasťou majstrovstiev Slovenska vintage historických motocyklov a sidecar. Centrum mesta žilo veľkými skupinami fanúšikov, pozbudzujúcich jazdcov po celej trati. Ešte pred pretekmi sa uskutočnila aj exibičná jazda na automobilových veteránoch, ktoré na štart pretekov priviezli pozvaní hostí. Nielen ich, ale aj všetkých divákov privítal primátor Holíča Zdenko Čambal. Po roku sa stretávame na motocyklových pretekoch oldtimerov tu na zámockom okruhu Holíči a teší ma, že lemujete tú našu trať. Som presvedčený, že pri dobrom počasí budú aj kvalitné preteky. Držím palce, vidíme, že prišla akorát sanitka, že ich nebudeme potrebovať ani jednu, ani druhú a že tie vavríny a pekné poháre si odnesú tí najlepší. Účasť na pretekoch prijal aj predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a nechýbala ani primátorka Skalice Olga Luptáková. Chcem vám zapriať teda, aby tento ročník vyšiel tak, ako vyšlo dnešné počasie a aby radosť z motoristického športu, z umu našich predkov, ktorí dokázali vymyslieť, urobiť a vyrobiť krásne stroje, prinášala aj tento deň k nám do krásneho a hrdého mesta Holíč. Vždycky síce bude medzi nami rivalita, lebo Holíčané sú cibulári, Skaličané sú fazolári, ale môžeme spolu spolupracovať. Dnešným pretekom prajem zdar a som veľmi rada, že nám praje aj počasie. Takže úspešnú akciu dnešnú a nech sa hlavne občania všetkých miest aj okolitých zabavia. Zámocký okruh si nenechal újsť ani slovenský motocyklový pretekár a účastník niekoľkých ročníkov Rally Dakar Ivan Jakeš a ďalší predstavitelia okolitých obcí. Na návštevu Holíča zavítala aj delegácia z partnerského mesta Hložany na čele so starostom Stanislavom Srnkom. Trnavský župan Jozef Vyskupič mal tú česť oštartovať motocyklové preteky. Miloš Baláš právě odmával všechny jezdce. Holíčský zámocký okruh bol rozdelený do jednotlivých kategórií vrátane Ducati Slovakia Cupu, Babeta Cupu a Java Pionier Cupu. Hlavným lákadlom bolo kolo slávy, ktoré okrem domáceho jazdca a dlhoročného organizátora pretekov Petra Baláža doplnil aj slávny talianský pretekári Alfio Crespi, Vincenzo Speši a Dario Marchetti. Počas pretekov sa od komentátorského pultu prihováral divákom už tradične Miloslav Čmejla. Obdivuju všechny, kteří dokázali to tady udržet a udělat takové závody pro lidi v Holíči. Holíč je krásné město, nádherný počasí, měli tady zábavu. Já jsem s tím rád, já miluju Holíč a vůbec Slováky mám rád, ale vím, sám dělám takové věci podobné, ne tak jako Peter, ale dělám pro děti hodně. A vím, že to není jednoduché, peníze sehnat, udělat, sehnat lidi, kteří pomůžou. Je to složité, ale jsem spokojený, nakonec to dopadlo dobře, já jsem upečený teda, ale jsem rád, že to tak dopadlo a všichni jsme zdraví. To je strašně důležité pro mě jako pro bývalého jezdce.
Já si myslím, že je to na jedničku. Jak jsme si to připravili, tak to musím vyhodnotit jako, že to je super. Myslím si, že žádný problém nebyl, všechno išlo podle plánu. Na sekundu ráno jsme začali trénink o 9, čo ma potešilo, protože mám rád, keď to všechno klape. Z ulic města sa všetci jazdci a diváci mohli presunúť do areálu zámku na 14. ročník zámockých pivných slávností. Program prebiehal v bastióne a vo veľkoplošnom stane, kde sa uskutočnilo aj vyhodnotenie výsledkov holíckého zámockého okruhu. Medzi tými najlepšími pretekármi nemohol chýbať ani prakticky domáci účastník Patrik Zloch z Kopčian, ktorý skončil na 3. mieste. Veľmi som túžil, aby som sa dobre umiestnil, nakoľko som bojoval o celkové víťazstvo v preteku, čo sa týka nášho slovenského pohára. Tak som spokojný a teda na tie menšie chyby, čo sa počas závodu stali, že som utrhol spojkové lánko a teda veľce spokojný som. Snažím sa, že aby to bolo, aby som mohol uspokojiť tých ľudí a som rád, že mám takú podporu aj tu na Holíči, aj tak od nás Kopčan chodia a som veľmi rád, že prídu aj za mnou, dostanú a teda podporujú ma a som im veľa vďačný. Z ocenených môžeme spomenúť ešte najlepšie ženské účastníčky v kategórii Babeta Cup, druhú Češku Elišku Bohatú a víťazku Slovenku Miroslavu Deckárovú. V kategórii sidecari skončili na 3. mieste Karel Dlabola a Michaela Dirthaler, druhé miesto dosiahli Petr Verbík a Stanislav Pařízek a z prvého miesta sa mohli tešiť český jazdci Jaroslav Zatloukal a Jan Exner. Ocenení boli aj spomínaní traja talianskí pretekári Speši, Crespi a Marchetti. Ja by som chcel ešte poďakovať vedeniu mesta, že všetko nebudem menovať, lebo to by som tu musel byť asi hodinu na tom mikrofóne, ale zaslúžia si poďakovanie hasiči, traťoví komisári, doktori, sanitkári. No samozrejme, že musím poďakovať aj Talianom, všetkým fanúšikom, že boli disciplinovaní a videli ste pri vyhodnotení, jak to všetko klapalo, jak aj počas pretekov. Chcem poďakovať mojej manželke Sone Balážovej, mojej dcere Peťke Balážovej, že bez nich by som to asi ťažko zvládol, ktorí ma podporujú pri tejto akcii nie len dneska, včera, dneska, ale podporujú ma niekoľko, bych povedal, mesiacov a držia mi palce. No samozrejme, že som rád, že sa nikomu nič nestalo, že sme nemali robotu a že nám vyšlo krásne počasie. Po vyhodnotení holíckeho zámockého okruhu sa mohli naplno rozbehnúť aj pivné slávnosti. O ich otvorenie sa postarali primátor Zdenko Čambal spoločne s poslancom mestského zastupiteľstva Rastislavom Caletkom. Skrýva presne to, čo aj budú hrať. No ja si myslím, že to je presne tá hudba, ktorá patrí aj k pivu, aj dobrému jedlu a k skvelej zábave. Páni, týmto je to otvorené. Vy by ste sa ešte úplne asi ako barmani neužívali. Pozerám, že pení tam je dosť, by ste načapali skôr mlieko ako taký poriadny liter piva, ale inak vám to ide perfektne. Ďakujem za otvorenie. Prosím ešte raz potles pre pána primátora. Počas konania slávnosti nemohla chýbať ani prehliadka či ochutnávka rôznych druhov pív. K dispozícii bolo niekoľko známych značiek či menších remeselných pivovarov. Pivo bolo hlavnou témou aj pripravených originálnych súťaží. Súťažiaci museli čo najrýchlejšie otvoriť a vybiť pivo klasický či cez slamku a zabrať im dál aj pivný slalom. Jeden štart! My tam ideme. A áno, toto nie je na schvál, hej, toto je vyslovenie, že polovne ste po... Dobre, dva tleskajú, pridajte sa, DJ Peťo, prosím, pustí nám nejakú akčnú hudbu. Celé, vylej to celé do pohára. Pijeme cez slámku, kto to obráti do seba, alebo sa vykašľa na slámku, vypadáva. Ja pozriem na Michala, lebo ten už raz vyhral a teraz naozaj... Toto je sústredenosť bubra aj s tým pohybom u... Isto meriame čas. 3, 2, 1, štart. Pozbudzujeme. Tu je vidno, že Linde, šofér, ktorá ešte nemala nič. A stop. Okrem pivných stánkov boli samozrejmosťou aj stánky s občerstvením a návštevníci mohli aj zblízka obdivovať vzácne motorky, ktoré sa premávali po mestskom okruhu.
Program hudobně obohatili aj kapely Energia, Bluesfizer, Countryo, The Rocking Balls, Take It Easy či DJ Peter. Aj taký to bol tohtoročný holícky zámocký okruh a pivné slávnosti, ktoré predposledný augustový víkend prilákali množstvo priaznivcov. Toto neodmysliteľné tradičné spojenie, ktoré je pevnou súčasťou mesta Holíč, bude mať svoje pokračovanie opäť o rok.